Assalamu alaikum. Takže robím video a som v námestskom cintoríne v Banskej Bystrici. Je tu odporný koncert vzadu za mnou, čiže v podstate nemôžem ani povedať duchovnú správu, pretože ruší ma šejtán v pozadí, ale tak či tak sa posnažím. V podstate, ak ste moslim a pozeráte toto video, je odporúčané podľa hadisov našho proroka sallallahu alaihi wasallam ísť občas na cintorín sám a rozmýšľať o smrti. Nemusíme ani veľmi hlboko rozmýšľať sa, či sa pozrieť na hroby, vidieť mená, vidieť dátumy a chodiť tam často. A to nám pripomenie našu smrteľnosť a to, že o chvíľu budeme aj my v hrobe. O veľmi malú chvíľu. Sú tu ľudia, ktorí tu sú už 200 rokov. Mená z roku 1830, 1820. Keď proste boli iné systémy. Nebol ešte ani komunizmus, nebol fašizmus, nebolo nič a ten človek tu stále sedí a bude tu ďalšie stovky rokov možno. Čiže toto je v podstate tá realita toho života, ktorému sa snažíme vyhnúť. A ako to vidíme, nie je tu veľa ľudí, neveľa ľudí si pripomína poslednú rozlúčku. No a toto je vlastne pripomienka, ak máte pocit, že váš vzťah s Bohom poklenkáva, ak máte pocit, že vlastne váš dín nie je tam, kde by mal byť, je odporúčané navštíviť cintorín. Samozrejme, robte si dikr, sa nejaká surah al-Baqara, aby tieto džiny na vás nenapadli, alebo čo to tu je. Ale je to odporúčané, keďže vám to pripomenie smrť a pripomienka smrti je okamžitý pullback do islamu. Čiže tak, a nemusíte robiť nič. Google cintorín, mesto a prejdete sa okolo cintorína sami, reflektujte nad životom. Pozrite, aký pekný cintorín, máme tu krásny kopček, všetko, koncert dole, šejtán sa teší, ľudia sú zmetení. Pre nemoslimov, ktorí tiež pozerajú toto video, lebo je vás veľa, vidím vás komentu v prášku, tak pre vás mám tiež tú istú správu. Choďte na cintorín. Vlastne to je jedno, či ste ateista. Choďte na cintorín a strávte tam pol hodiny a snažte sa reflektovať nad svojím životom a pochopiť, že budete o chvíľu mŕtvi a nič. Ale čo to s vami urobí? Strávte chvíľu bez mobilu, bez všetkého, len prejdite sa hrobmi, sadnite si niekde na lavičku a rozmýšľajte o zmysle svojho života, o existencii, o tom, že o chvíľu bude koniec, o tom, že niekde bol začiatok a o tom, že o čom je tento svet, o čom je ten život. Ak teda ten život nemá zmysel a ja som tu celý život na niečo robil, na čo som to robil? Keď aj tak to skončím, budem len nejaký kameň, šuter. Dáva to zmysel? A premyslite si to, čomu veríte, pretože toto tu bude nekonečnosť. V tomto stave nás čaká nekonečnosť. Čiže odporúčam nemoslimom robiť to isté, či ste kresťan, ateista, žid, to je jedno. Choďte na cintorín a reflektujte nad vlastnou existenciou. Myslím, že nič lepšie neexistuje. A posunie vás to ďalej vo vašom duchovnom vývoji. Či už k islamu alebo nie, tak či tak je to fajn vec. A ja som si uvedomil, keď som ešte sa dostal do islamu pár rokov dozadu, že toto som ja zvykol robiť v Prahe. Na Olšanských Žbítovoch ja som zvykol tak chodiť, lebo som žil na Žižkove. A zvykol som v podstate chodiť medzi hrobmi, tam sú gigantické hroby, aj 300-ročné. A rozmýšľal som nad biznisom, nad svojím biznisom, že aký zmysel bude mať a akú misiu budem mať a víziu. Neuvedomil som si, že vlastne som sa prekopával do nejakého stavu existenciálnej krízy, ktorá vyvrcholila mojim konvertovaním na islam a ešte depresiou. Ale vlastne, hej, robil som nejakú sunu alebo naplňal som hadis proroka Mohameda sallallahu alaihi wasallam, hoci vlastne nepriamo. Ešte ako nemoslim, subhanallah. Čiže to je moja správa. Bežte sa pozrieť na hroby a nedá sa tomu vyhnúť. Každý z nás bude mŕtvy. Každý z nás bude tu ležať. Rozmýšľajte nad tým už teraz. Nesnažte sa rozptýliť. To je trik šejtóna, satan. Reálne rozmýšľajte nad svojím životom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.